Máme rozdelené tu dievčatá, tu chlapcov. Keďže chlapcov je 7, pôjdu len skupinu 4 a 3. Prvo sa losujú chlapci na jednu a druhú skupinku. Poprosím zodpovednú osobu o losovanie. Nech sa páči. Nasledujú dievčatá. Trošku oddelenia, aby sme to mali vedieť, že no, ideme odhaľovať ľavú stranu. David Bauer, Tomáš Klein, Kubo Džubak, Paťo Bačo, Peťo Minčak, ďakujem za napovedu, Zuzka Chudinová, to viem, Gaba. To je tota, Galova. Paťo Fečo. Ivo Tomčo. Bakalár Ivo Tomčo. Kubo Blaško. Dominik. Števka. Jediná zatúčka, ktorá sa nevolá Zuzka, mimochodom. A Zuzka Hudáková. Takže toto je rozlosovanie, bolo to notárom overené. Takže tak, vidíme sa v nedeľu, veľa šťastia a pevné nery s dievčatami. Dovidenia.